máme finálne vyhodnotenie našej veľkej mačacej súťaže. Súťaže sa zúčastnilo tentokrát 20 ľudí. Všetky mená máme v tomto klobúku a hneď môžeme prejsť aj k žrebovaniu. Táto cena, biomiska Bekobowl, ktorá je vyrobená tak, aby jej okraje nespôsobovali tlak na mačacie fúziky a neuvoľňuje toxíny, získavajú pani Iveta Sládečková, pani Lili Lacová. Ďalšia cena, dekoračný mačací fotovankúš, túto cenu získavajú pani Katarína Vanová, pani Simona Krajmerová a tretí výherca vankúša pani Anna Mária Marcinová. Hlavná výhra, táto krásna prenosná toaleta krytá Simon's Cat, ktorú získava pani Erika Grčová. Výhercom srdečne gratulujeme.